Takže ja vôbec neupratujem, hej? Kedy si naposledy umyl riad? Včera? Včera? Včera sme boli v reštaurácii. No? A kto to platil? Počkaj, začnem si ja zapisovať všetko, čo doma urobím. No, to bude veľmi krátky zoznam. A čo si také napríklad predvčerom urobila ty? Ja? Ja som umyla vecko z prchu a dala som prať. A ja som vybral poštu. A vyniesol som smeti. Smeti som vyniesla ja. No tak dobre. Môžem začať menej pracovať a budem iba upratovať. Bol by som zvedavý, či by sa ti to páčilo. Počkaj. Chceš povedať, že ja menej pracujem? Tak, moc sa tam nepretrneš. Ty tak vieš, koľko ja robím. Láskavé, tam celý deň iba kávičkujete a ohovárate. Keby si to aspoň nevešala na internet. Na tvoje pracovné výkony sa nikto nechytá, že? Máš to naopak. Vieš, ten štítok má byť znútra. No, aj toto. Aj toto. Vieš čo? Najlepšie bude, keď si to na budúce urobíš sama, dobre?